Takže mesiac aj jeden týždeň uplynul, čo sme sa vrátili z dovolenky z Thajska. To znamená, že mesiac a jeden týždeň idem bez trekovania do kalorických tabuliek. Jak som spomínal v tom videu, keď sme sa vrátili, rozhodol som sa, že budem pokračovať v intuitívnom stravovaní, ako sme sa stravovali na dovolenke, čiže žiadne trekovanie kalórií a nejaké extrémne rozmýšľanie nad tým, čo, koľko, aké makroživiny má. A že priorita pre mňa bude vrátiť sa na pôvodnú hmotnosť, ktorú som mal, kým sme išli na dovolenku. Druhá priorita bude dodržať si kalorický príjem a tretia priorita príjem bielkovín. Všetko toto si prebereme, pohľad na to, ako mi tá strava vyhovuje, pohľad na to, ako vyzerajú moje tréningy, čo sa stalo s váhou a čo do budúcna chcem s tým robiť. Takže poďme rovno na to a začneme tým prvým aspektom, a to je kompletne tá strava. Intuitívne stravovanie by som povedal, že veľmi mi teraz vyhovovalo a stále vyhovuje, pretože riadím sa tým, čo som sa vždycky chcel riadiť, a to je ten apetít. Čiže určite sú dni, kedy ten apetít mám vyšší, čiže viacej sa nachodím napríklad v ten deň, alebo mám ťažší tréning. Napríklad dneska som mal nohy a viem, že ten apetít dneska bude veľa, pretože išiel som ešte peši do roboty, peši z roboty a ešte raz ideme do mesta peši a zase peši domov. Takže buď dneska ten apetít bude vysoký, alebo zajtra, čiže viem, že ten kalorický príjem bude vyšší, ale zase sú dni, jak napríklad bola nedeľa a pondelok, šibačkové, kedy som nerobil absolútne nič a aj ten apetít bol trošku potlačený dolu. Takže to som rád, že sa mi stále darí riadiť sa apetítom. Nemusím sa na silu dotláčať, nemusím na silu riešiť to, že možno som hladnejší a doprajem si viac, čiže nechávam tomu taký plynulý priebeh. Druhá vec, čo sa týka stravovania, je to, že stále konzumujem široké spektrum jedál, stále konzumujem plus minus tých 5 až 6 jedál za deň. Pod pojmom intuitívne stravovanie si ale nepredstavujte, že idem nejakým štýlom, jak to môžeš niekde vidieť na internete, že proste ráno idem úplný junk, na obed idem junk, potom si dám nejaké akože zdravé jedlo a zase na večeru si dám junk. Proste tie jedlá, ktoré konzumujem, a snacky, ktoré konzumujem, sú na 90% to isté, čo som jedával, keď som si trackoval príjem. Akurát teraz to nezapisujem do tej apky. Tie porcie takisto sú plus minus rovnaké, čiže ono to není, že ja idem úplne, že ľubovoľne a dávam si čokoľvek v akomkoľvek množstve. Stále, jak som spomínal, vážim si meso a vážim si prílohy. Aby som mal pod kontrolou minimálne ten príjem bielkovín a hlavne ten kalorický príjem z tých vecí, ktoré proste keď sypeš, tak si neuvedomuješ, že toto je 50, toto je 70, toto je 180 gramov. Čiže tieto sypané veci vážim a vážim meso. Nevážim potom už tie ostatné veci, ktoré konzumujem, a toto je voľačo, čo stále budem chcieť robiť. Čo sa týka priemeru kalórií, odhadujem to okolo tých 2800, niektoré dni možno 3, niektoré dni možno 2500, čiže taký priemer 2800, o čom svedčí aj to, že moja váha sa postupne vracia naspäť, ale ide to pomalšie, ako som si myslel, že to pôjde. Neviem, akú váhu som spomínal v tom videu, keď sme došli z dovolenky, ale jak sme došli z dovolenky, tak váha mi ukázala 77 voľačo, a potom nasledujúci deň mi padla až na 76,5. A neviem, či s týmto som nejak neuvažoval, alebo som na to zabudol, alebo som to nejak vytlačil z povedomia, ale teda z tých 76,5 sa momentálne hýbem na nejakých 78. To znamená, že za ten mesiac a jeden týždeň sa mi podarilo ísť naspäť nejaké 1,5 kg, čo je podľa mňa úplne dobré tempo. Nechcel som pribrať tie 3-3,5 kg za ten mesiac, lebo viem, že nebolo by to z toho dobrého v úvodzovkách, a keď takto rapidne by som nabral tie 3-4 kg hore, tak viem, že veľa z toho by bol tuk, to zbytočne nechceme. A nehovorím, že teraz som pribral 1,5 kg svalov, skôr si myslím, že svaly sa mi naplnili glykogénom, takisto tým, že konzumujem možno viacej mliečných výrobkov, viacej zeleniny, tak zase tá hmotnosť išla hore aj tým, že v črevách mám proste viacej objemu jedla, jak keď sme boli na tej dovolenke. A možno som pribral 150 gramov svalov vo lade, nikto nevie a nikto sa nikdy nedozvie, ale teda postupne chcem sa stále smerovať, postupne sa chcem stále dostať na tú pôvodnú váhu tých 80 kg, jak keď sme išli do Thajska. Ďalší aspekt sú moje tréningy. Človek by si myslel, že tým, že som o 3,5 kg ľahší, že silovo to pôjde takisto dolu. Tým, že poviem intuitívne, že možno ten výkon nebude taký optimálny, ale práve že posledný mesiac, jak sme sa vrátili, tak sa mi trénuje naozaj dobre. Veľa cvikov idem ťažšie váhy, jak som mal. Neviem, či to je tým, že len psychologicky sa chcem posúvať stále ďalej, a možno teraz som tak nastavený, že o kúsok viacej pušovať aj tú silu. Takže na cvikoch idem silovo hore. Čo sa týka toho, že ešte ako si trackujem nejako kvalitu mojich tréningov, viem, že je to taká pseudoveda, ale to, ako dobre sa napumpujem na tréningu,
je pre mňa reprezentácia toho, že som dobre oddychnutý a že sa mi dobre trénuje. Proste určite to poznáš, že niektoré tréningy spravíš prvý, druhý cvik a kokos všade pumpa, úplne sa cítiš brutálne nafúknutý, energický, proste všetko je fajnové. A potom sú tréningy, kedy ideš, ty vole, v polke tréningu sa na seba pozrieš a hovoríš si, kokos, však nič sa nedeje, neviem sa ani napumpovať, ani ten sval není taký, taký dobrý pohyb nevykonáva, není to taký dobrý feeling z toho tréningu. A vtedy viem, že ten tréning je menej kvalitný, lebo zrejme je tam nejaký aspekt možno pretrénovania alebo nejakej neoptimálnej stravy, neoptimálneho spánku a podobne. Čiže to, že moje tréningy zatiaľ mi spôsobujú veľmi dobré napumpovanie a progresujem na váhach, mi značí to, že ten príjem mám celkom adekvátny tomu, čo chcem dosahovať a že není som hlavne na nejakom hlbokom deficite, čo by sa ukázalo primárne na tej váhe, že by klesala a sekundárne určite aj na pocitoch z toho tréningu. Čiže zatiaľ tréningy super, stráva super. No a teraz tretí aspekt, čo som chcel ešte, že čo teda do budúcna so mnou. Tak jak som hovoril aj v tom prvom videu, aj v tomto videu hovorím, nikdy by som nemohol sa stravovať intuitívne takto, pokiaľ by som nemal nejaké vedomosti o tej strave, ktoré mi dalo práve to trackovanie jedál. Trackovanie jedál ťa naučí, jak má tá porcia vyzerať, jak koľko bielkovín v tej porcii máš mať, aby si si splnil ten celodenný príjem. A toto je voláčo, čo stále tuto v pozadí v nejakom motorčeku beha. To není, že teraz som sa vypol a idem okolo pekárne a kúpim si cesnakový osuch, idem okolo druhej pekárne, kúpim si donutku. Proste nie, stále tieto informácie v pozadí pracujú a využívam ich do toho jedálničku aj naďalej teraz. Čiže intuitívne stravovanie môže si človek dovoliť, ak má nejakú vedomosť už o tej strave z nejakého predošlého úspešného trackovania kalórií a podobne. Stále budem každému odporúčať, aby sa naučil trackovať jedlo. Je to najefektívnejšia metóda, čo sa týka toho, že naučíš sa o tej strave a nebudeš strácať čas tým, že nebudeš vedieť vlastne, kde robíš chybu. Ak by si sa rozhodol s hociakou dietou, low carb, keto, fasting alebo intuitívne, vieš na nich dosahovať výsledky, všetky sú super, lenže je veľká šanca, že ak nebudeš presne vedieť, kde robíš chybu, tak na to dojdeš až nejakým odstupom času. A to je to, že veľa ľudí potom stráca nejak motiváciu, lebo celý ten počiatočný výsledok trošku trvá, ale toto je teda téma na úplne iné video. Chcel som tým povedať to, že stále budem každému odporúčať, že trackovanie kalórií je super. Neupustil som od trackovania kalórií totálne, lebo stále v pozadí to nejako ide. A ak bude treba a situácia si to bude vyžadovať, čiže budem chcieť, že úplne vyšperkovanú formu, alebo budem chcieť dať neuveriteľný prasačí bulk, tak rozhodne sa vrátim k trackovaniu kalórií, ale zatiaľ tým, že sa plus minus chcem udržovať ako som, ale teda postupne progresovať na tréningoch, tak mi to stačí zatiaľ takto, pretože väčšinu benefitov proste dostanem z toho, že všetko mám nadstavené optimálne a už ten malinký nejaký malinké negatívum toho, že nezatrakujem to do tej apky je takto malinké, že mi to zatiaľ nestojí za to sa tým nejak zapodievať a hovorím, je to aj super ten pocit, že napríklad teraz na tú šibačku došiel domov koláč nejako sa tu zjavil a nemusel som riešiť, spravil som si hrudku a nemusel som riešiť, že bolo to z vajec a z mlieka, že mi to zožere celodenný príjem tukov pomaly. Proste takéto jednoduché maličkosti, ktoré niekedy som riešil skrz tie kalorické tabulky, aby mi to presne vyšlo, tak teraz riešiť nemusím, čo je zase jeden z benefitov toho intuitívneho stravovania, ale podstatné, čo chcem zdôrazniť, je to, že musíš to vedieť. Nemôže to byť, že teraz úplný laik sa k tomu postaví, že ja idem intuitívne, lebo on to robí intuitívne a funguje mu to. Je veľká šanca, že tvoje intuitívne bude úplne iné, ako moje intuitívne. A tuto by som video skončil, nezbytočne nenaťahujem ohľadne takto jednoduchej témy. Takže toto bol len taký kratučký feedback ohľadne toho, čo sa stalo za ten mesiac aj kúsok, čo som netrekoval do kalorických tabuliek a odpovede, že nič zázračné. Takže toľko k tomuto videu, ďakujem za sledovanie, nezabudni nás podporiť hociakým štýlom, lajkom, odberom, zdieľaním s kamošmi a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu. Díky moc.